Dobrý deň. Nie. Ja by som rád. Nemám záujem. No tak poď. Inak máme 10. Pixarovku hore, v originálnom názve Up. Pre chvíľku sme to videli s Adrianom. Aký máš taký rýchly dojem, prvý pocit? Strašne rýchly je ten, 10. a stále dobrá. Nemáš nejaký taký pocit, že ťa to v niečom sklamalo, alebo v niečom si čakal od Pixaru viacej? Práve že naopak, som bol až milo prekvapený, pretože čo sa týka hľadiska takého experimentovania, jednak aj s diváckym očakávaním a celkovo príbehom, tak teraz mám pocit, že Pixarovci odišli, respektíve prešli najďalej v svojich tých filmoch. Hlavný hrdina je v podstate, jeden z hlavných hrdinov je starý pán, dosť je tam reflektovaná téma staroby, v tom filme sa aj umiera. Preto možno aj tá prístupnosť je trošku vyššia, že predsa len niektoré tie témy asi boli problematické, že tá prístupnosť je úplne rovnaká, ako mal Incredibles od Pixaru, ale môžeš pokračovať vlastne toho, že tá téma tej staroby a toho, že mladí ľudia by si mali viac možno všímať tých starších a nejak sa im venovať, je veľmi zaujímavá, ťahne sa celým filmom. Hej, ale hlavne tam je aj to, že je to tak pol na pol, lebo vidíme tam, sú tam dvaja hlavní hrdinovia, detský a dospelý, a každú chvíľku je vlastne tak, na každý ten scénu, ktorá tam je v tom filme, vždy nazerané z toho detského aj dospelého aspektu, čiže vlastne sa ponúka taký komplexný pohľad na to, vlastne, jak ten svet vidia deti a aj dospelí. A musím teda povedať, že veľakrát som chápal jeden pohľad aj druhý, preto som si ten film dokázal to viacej užiť. Keby si mal nejakú jednotlivú scénu vybrať z toho filmu, teraz aj možno v porovnaní s Nehanebnými bastardmi Quentina Tarantina, lebo sme sa rozprávali o tom, že tam je istá podobnosť v rámci Hore a Tarantina. Obidva filmy v podstate sa venujú kinematografii také dávno minulej, tej 30. 40. roky minulého storočia, a majú aj ďalšiu vec spoločnú, teda aspoň pre mňa, že v obidvoch filmoch mi prišla ako najlepšia scéna z celého filmu hneď tá úvodná. Konkrétne tu v Pixarovke je to bez jediného textu, čisto len obrazom a zvukom vyrozprávaný príbeh jednej z dvoch hlavných postáv. A je to tak dojemne spravené, že po zvyšok filmu som mal túto scénu stále pred sebou a dodávala mi taký emocionálny náboj pre tú postavu počas celého filmu. Hej, ale tak potom nestratilo sa trošku niečo v tej polovičke filmu v rámci toho dobrodružstva, že mne to osobne vadili trošku rozprávajúci psi a nech mi to tam celé začalo haprovať viac menej troška miestami? Áno, je to tak, ale to je práve to, že v tom momente podľa mňa Pixarovci si uvedomili, že na jednej strane stočia ešte stále film pre deti a tieto sú také povinné vsúvky, ktoré teda mňa tiež míňali. To je to, že oni keby ani tak mali nejaký geniálny nápad, ktorý na začiatku si stanovili, ale potom zabudli, že pre koho to tak úplne prioritne má byť určené, aby tie decka pritom nezaspali alebo ich to neprestávalo baviť. Na nominárskej projekcii nad nami sedelo jedno také malé dieťa, neviem koľko mal, aký chlapec tuším to bol, a tak približne nejaké 60. minúte sa pýtal, že kedy už pôjdu domov, a tam bola akurát taká pasáž, ktorá bola taká pomalšia možno, a vtedy to dieťa to neakceptovalo úplne. No ale v konečnom dôsledku 10. Pixar, keď to porovnáš napríklad s tým Ratatouille naposledy, čo bol kvalitatívne, myslím si, že teraz nemyslím animačnú stránku, ktorá je opäť skvelá, aj čo sa týka predfilmu, ale obsahovo a scenaristicky, myslím, že tam je toto lepšie teraz v rámci Hore? Ťažko povedať, či scenaristicky lepšie, je to celok pôsobí vyzretejšie, je to fakt pre toho dospelejšieho diváka, keďže už fakt nemám 10. Pre mňa to pôsobilo lepšie, tento film ako Ratatouille. Našiel som si tam viacej styčných ploch, kde som sa s tým filmom mohol veľmi dobre stotožniť. A obávam sa, že u detského diváka to bude ale práve opačne. Toľko k filmu Up od Adriana Žižku a Petra Konečného. Uvítame vás radi v kine od 27. augusta.